Dnes som sa zúčastnil tréningu Prezentujte jak Amos pod vedením Davida Strnada a Olgy Strnadovej. Prišiel som sem z dôvodu, pretože prezentáciu využívam dennodenne, či už pri natáčaní svojich videí alebo či prezentovaní všetkých tých vecí okolo videa a videomarketingu pred publikom. A vnímam ako veľmi dôležité, aby som sa zdokonaluloval práve pri prezentovaní pred ľuďmi. Takže preto som tu. Očakávania som mal vysoké, pretože viac ako rok a pol som sa zúčastňoval tréningu Toastmasters, čo je celosvetová organizácia pre trénovanie prezentačných zručností. Zúčastnil som sa tiež viacerých tréningov ohľadne prezentácií, prezentujem aktívne. Takže prišiel som s vysokými očakávaniami, chcel som popracovať hlavne na takom autentickejšom prejave. A v rámci tohto dňa sme si prešli cez viacero techník, praktických tipov, trikov a viaceré z nich boli aj pre mňa a pre moje skúsenosti takým aha momentom. Takže bol tento deň pre mňa veľmi produktívny a pomohol mi posunúť sa opäť o kúsok ďalej. Tým najväčším aha momentom v rámci tohto tréningu bolo pre mňa to, že sme si zostavovali človečika, takého nášho avatara, takú našu cieľovú skupinu, tých ľudí, ku ktorým chceme odovzdať svoje posolstvo, ku ktorým prezentujeme. A v rámci tejto techniky bolo tým aha momentom pre mňa to, že som si uvedomil, že tá cieľová skupina, ku ktorej chcem komunikovať, je tá, ktorej výrazným spôsobom záleží na tom, aby posúvali ľudí vpred, aby ľudí vzdelávali. Takže vo vzdelávaní ja celkovo vidím obrovský potenciál a vnímam, že vzdelávanie je práve to, čo dokáže formovať pozitívnym spôsobom celú spoločnosť. Kurz Prezentujte ako Amos by som odporučil tým z vás, ktorí sa chcete zlepšiť v prezentovaní, a to z jedného prostého dôvodu, že tento kurz není len o teórii, že by ste tu celý deň presedeli na zadku a dozvedeli sa obrovské množstvo informácií, ale je z veľkej časti o praxi. Takže každý jeden z nás, účastníkov, mal možnosť sa postaviť na pódium a viackrát v rámci tohto dňa prezentovať. Čiže to sa mi veľmi páči, že nie je to len o teórii, ale veľký dôraz je v rámci tohto tréningu na prax, čo je z môjho pohľadu najdôležitejšie.